obhliadku miesta činu, výpovede žien, čo našli pastiera, vyrozumeli sme znalcov a nariadili pitvu. Za taký krátky čas dosť. A výsledok nejaký. Tu je čerstvo kopané. Psa. Prekopať a zistiť obsah. Zeminu odošleš na expertízu. Hľadaj, Rex. Hľadaj. Stopa. Stopa. Tak ma len napadlo, ľudia hovorili, že tu, kde si cez vojnu našli 2 zastrelených Nemcov od chrbta. Akí ľudia? U nás v dedine.